drift away. Čaute ľudia, moje meno je Erik a dneska vás vítam u nového videa. Dneska robím video moja zbierka mikrofónov. Dneska vám ukážem 3 mikrofóny, čo som za tú dobu na YouTube si kúpil. Ideme na to. Takže ľudia, ako prvý mikrofón, čo som si kúpil, je zo značky Zalman. Vyzerá takto. A k tomuto mikrofónu, aby ste ho zapojili, do mobilu, potrebujete takýto malý kábel. Tento koniec zapojíte do mobilu a tento koniec toho mikrofónu zapojíte do MIC tu. Sem to zapojíte a potom vám to ide. A ideme si to vyskúšať. Takže ľudia, teraz počujete zvuk z mikrofónu Zalman. Tento mikrofón odporúčam, je veľmi dobrý a má dobrý hlas. A kto chce natáčať na YouTube a chce mať dobrý hlas toho videa a kvalitné video, tak odporúčam tento mikrofón. Tento mikrofón stojí 6 € a 42 centov. Nie je to tak drahé a oplatí sa to, lebo vážne má kvalitný zvuk. Tento mikrofón je veľmi dobrý pre začiatočníkov, takže tak. Idem na ďalší mikrofón. Ako ďalší mikrofón tu mám tento mikrofón, ktorý je môj najobľúbenejší, lebo vážne kvalitný, vyzerá veľmi pekne. A je to značka Trust, alebo Trust, neviem ako sa to číta, asi Trust. A v balíčku, keď som to rozbaloval, mi dali takéto USBčko. Tam máte voľbu mikrofónu, že môžete hovoriť, alebo sluchátka. To zapojíte na mikrofón a ten USB zapojíte do počítača. Ale ja teraz nie som u počítača, tak si to robím tak, že USB dám sem, tento kábel, ktorý bol u minulého mikrofónu, že to zapojíte do MIC a potom to vám ide. Proste to zapojíte sem a tento koniec zapojíte do vášho mobilu a môžete hovoriť. Ideme si to vyskúšať. Ja neviem, či ma tu dobre počujete, lebo ja tu nechcem dať na stôl, lebo to vyzerá, no, ako to vyzerá. A dúfam, že tento mikrofón je vážne pozitívny. Ešte mám k tomu také trojnožku, alebo dá sa to povedať trojnožku, takže tak, dáte si to sem, takto, jak to tam dáte a potom môžete hovoriť, takže tak. Tento mikrofón stojí 29 € a OK, je to už drahšie ako ten prvý mikrofón, čo som ukazoval, ale stojí to za to, ľudia, odporúčam tento mikrofón. A tento mikrofón dobrý je na hry, alebo na streamy. Na streamy je veľmi dobrý, lebo ja som to používal s ramenom. To je rameno akože, dobre? Používal som to s ramenom, ale to môžete používať s takouto trojnožkou. Takže tak. Ľudia, keď budete počúvať nejaké zvuky zvonka, tak ja tu mám otvorené okno, lebo je takéto teplo. Veľmi veľké teplo a je tam kohút a stále tam kričí, takže tak. Ľudia, ideme na tretí posledný mikrofón. Takže ľudia, mám na sebe už tretí posledný mikrofón a má značku Elektron a k tomuto mikrofónu nepotrebujete ten malý káblík alebo kábel, nepotrebujete k tomu nič, stačí, keď to zapojíte do mobilu a už to ide proste. Vážne to super mikrofón a nemusíte nič kupovať proste, jen tento mikrofón, zapojíte to a môžete hovoriť. Ten mikrofón je vážne dobrý na vlogy alebo takéto typy videí, takže tak. A tento mikrofón stojí 32 € ľudia. Je to ešte drahšie tento mikrofón, ako ten Trust. A myslím, že za to stojí tento mikrofón, lebo nemusíte kupovať ani ten kábel, nič, ten mikrofón a vážne je kvalitný. Všetky mikrofóny, čo som teraz povedal, všetky do začiatku až do konca teraz, na každý mikrofón, na prvý, druhý, tretí, aj na ten malý kábel a takže tak. Ako posledný mikrofón, tento som si asi ani nekúpil proste, vyrobil som si ho a je to proste sluchátka, len som tam niečo ustrihol a dal som tam takú penu, alebo ako sa to hovorí. A ideme si to vyskúšať. Takže ľudia, momentálne počujete zvuk z tohoto mikrofónu. Tento ani nemá značku, takže nemusím hovoriť, koľko stojí ani akú má značku, takže v tomuto mikrofónu nič nepoviem. Jenže má veľmi dobrý zvuk a veľmi je super.
Takže tak, tento mikrofón som používal, aby ste vedeli, ja som ho používal v niektorých videích. Ľudia, napíšte si na YouTube, ako si spraviť zo sluchadiel mikrofón a pozrite si ten tutoriál. Takže tak. A tuto ukončíme toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, dajte like. Ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to bude všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a čau!